Čotka. Audi, čo to bola? S8 na trať. Rýchlo mienia ten... Čo je to? Jak išiel, ne? Peťo, z toho vieš. Tak predstavte si, takto hučí motor ďalšie. Áno! 840. Takto aj v ústretí colníkom a pohraničným policajtom. Skoro si želám, aby na dnes tú hranicu zriadili. Teraz zmizla 5-metrové rodinné kombi bežné pre použitie. Takže na trati máme Audi RS4. Poprosím pozor na výjazd. Pozor priatelia, pozor, pretože na trať vyráža Ferrari 612 Caliente TC so štartovným číslom 71. trakčná kontrola. A s väčšine vysmiatým vodičom po plastickej operácii. Silne vydarené. Tomu stomatologovi asi nepôjdeme. Ale držíme palce. Tak. A my už sa posúvame. A ideme na to. Ďakujeme šťastnú cestu. Väčšie toho najkrajšieho. 150. Dobre, vidíme sa.